Takže priatelia, veľmi sa teším, že ste si našli čas, prišli ste medzi nás a budete súčasťou tohto veľkého otvorenia. No dobre, ahoj Dušan. Ahoj Andrej. Prosím ťa, máme Magio pláž, dneska je to zelenú má budúcnosť, pláž, ktorá má zelenú. Áno, budúcnosť. Áno. Povedz nám o tom viacej, čo toto je za koncept? No verím, že táto pláž bude mať zelenú budúcnosť, pretože myslíme si, že je to veľmi potrebné. Je to téma eko. Je to téma ekologickej zelenej budúcnosti, je to téma udržateľného životného štýlu aj udržateľného rozvoja. Myslím si, že nie je žiadnym prekvapením tá téma. Otázka klimatických zmien je proste dnes ju cítime, dnes a denne ju cítime. Koniec koncov my sme sa aj báli, že nebudeme môcť otvoriť Magio pláž dnes, pretože tie dažde, ktoré nastali a stúpajúca hladina Dunaja priniesla riziko, že nás zaplaví. Tak sme tak trpli, ale je to proste následkom tej klimatickej zmeny. A preto si myslíme, že táto téma je relevantná. A myslíme si, že aj my ako značka Telekom máme niečo k tejto téme povedať. Pretože cítime sa byť dobrým korporátnym občanom a myslíme, že súčasťou dobrého korporátneho občana je prinášať témy, ktoré nielen inšpirujú, ale aj ktoré aj nastolujú také celospoločenské otázky a možno ukazujú smer. Takže veríme, že je to tá správna téma a že my aj možno aj ako značka k tomu máme povedať nielen tým, že to nastolíme a že ukážeme smer, ale aj možno ukážeme cestu cez technológie, ktorým sa venujeme. Čo sa týka zákazníkov Telekomu, tí, čo nepoužívate dáta, nebojte sa, tých dát máte v tarifoch toľko, že na prvú ich určite nevyužijete a ako náhle sa budete blížiť k tomu prečerpaniu, tak my vás na to upozorníme a budeme vám vysvetľovať, čo treba robiť, aby ste tých dát mali vždy dostatok. Kúpiť si balíček, doplňujúci balíček. Ale stojí to za to, 4,99 za deň a je absolútne obmedzená rýchlosť. Ondro, máme aj nové balíčky, ale treba upozorniť na to, že máme v tarifoch toľko dát, že skutočne len malé percento zákazníkov vyčerpá všetky dáta. Ďakujem pekne. Ja tiež. Fajn. Vyskúšame, ako sa je to s internetom tu, no a samozrejme pozrieme sa, čo všetko tu je. Ďakujem, želám príjemný pobyt na Magio pláži. Dobrý deň, prajem. Dobrý deň. Takže tu sme teraz v takom priestore coworkingovom, tak keby ste nám mohli povedať, čo sa tu vlastne nachádza. Tu vidím nejaká, že najmenšia pobočka, keby ste nám mohli. Áno, ale je toho viac, viacej. Ako vidíte, tento priestor sme tento rok zväčšili, trochu sme ho upravili, aby sme vytvorili príjemný priestor na prácu pre ľudí. On by mal vlastne primárne slúžiť na to, že ktokoľvek bude chcieť, návštevníci pláže môžu sem počas leta prísť. Je tu výborné pokrytie internetom samozrejme od nás a vlastne môžu tu pracovať. Ten priestor bude aj klimatizovaný, takže nemalo by im zadarmo tu byť samozrejme, ako inak. Dobre. Ale celý tento priestor jednak slúži potom aj na stretnutia, prezentácie, rôzne diskusie, prednášky. Celý ten obsah nový, ktorý prinášame na Magio pláž, tak bude prebiehať tu. Máme tu aj prezentáciu Smart City riešení, ktoré my tiež ako Telekom ponúkame, takže čím je to odlišné od klasickej stanice, samozrejme ona meria okrem tých klasických dát, ktoré bežne si my pozeráme, aj koncentráciu CO2. Napríklad tento manažment odpadu je veľmi zaujímavá vec, ak by som to mala tak lajtky povedať, tak v tých odpadových nádobách je nejaký čip alebo snímač a on presne vlastne indikuje tú potrebu, kedy je potrebné tie kontajnery vysypať, riešiť, tým pádom odburávame zbytočné množstvo, proste aby tam prišli auta, aby sa to riešili, takže vieme to veľmi pekne kontrolovať. Zároveň by mali byť teda voľné, minimálne tam môžem teda dať ten odpad, áno, keď tam prídem. Áno, takže presne tak, že my aj ako technologická firma, možno, že to príde niekomu, že prečo riešime jednak tú ekotému, tak samozrejme si myslíme, že je na každom jednotlivcovi a obzvlášť na veľkých firmách riešiť a správať sa zodpovedne, ale dá sa to krásne prepojiť aj s tými technológiami, ktoré sú našou podstatou. Dobre. Takže kvalita preto ovzdušia, áno, a áno, teploty vody. Áno. No dobre. Myslím, že je tu aj čitáreň, vidím. Áno, knižnica. Je to taký obľúbený priestor, kde ľudia jednoducho môžu prísť, posadiť sa a oddychnúť si. Nie každý je rád celý deň na slnku, takže toto je taký priestor, kde samozrejme máme aj našu Magio televíziu, ale máme tu taký priestor, kde sa môžu venovať aj teda iba relaxu s knihou. Máme aj možnosti posadiť sa. Áno, a nie je to áno, tak áno, horúco, popravde, áno, áno. Ako my dúfame, že ten priestor sme teraz uspôsobili tak, že to bude veľmi príjemné, príjemné miesto. Teraz, keď sa to všetko finalizuje, áno. Ale čo chvíľa to bude tak, že úplne hotové, takže áno, ľudia sa môžu prísť. Zajtra, presne zajtra už otvárame pre verejnosť. Takže. Výborné.
No dobre, takže toto bol coworkingový priestor. No teraz vychádzame do vonkajšieho prostredia. A teraz, keď sa pozriem napravo, tak vidíte plátno. To bude samozrejme slúžiť na obľúbenú vec, ktorú tu majú každý rok, presne tak. Bažant kinematograf začíname premietať 7. júla a počas 5 týždňov prinesieme 25 titulov filmových, takže majú sa zákazníci, návštevníci pláže na čo tešiť. Je to veľmi obľúbená aktivita, tak verím, že aj tento rok si nájdu svoje a prídu sa pozrieť na nejaké zaujímavé filmy. Budeme tu mať samozrejme aj koncerty, tie sa budú odohrávať tiež tam, alebo tu na menšom pódiu, budú tu aj väčšie a menšie koncerty. Nie všetko máme ešte potvrdené, ale z takých zvučných mien vieme, že tu už bude Corbin Dallas, Polemic, ale samozrejme aj rôzne menšie žánrové kapely, ktoré návštevníci vždycky radi uvítajú, takže mal by si tu nájsť niečo každý pre seba. Toto nie je samozrejme len pre zákazníkov Telekomu. Nie, aj keď stále o nich rozprávam. Samozrejme, všetky tieto aktivity my prinášame zadarmo pre všetkých obyvateľov Bratislavy a všetkých návštevníkov, ktokoľvek je vítaný. Tak je to už taká tradičná radosť. Áno, a sme si povedali, že keď prinášame ľuďom nejakú zábavu a radosť, mali by sme robiť všetko čo najviac odpovedne a tak, aby sme šetrili prírodu, šetrili zdroje a naozaj správali sa zodpovedne, vracali vlastne mestu alebo spoločnosti niečo späť. A mysleli sme na to už pri začiatkoch tvorby toho projektu. Takže tá téma je zelená, tá vizualita je zelená a prejavuje sa to napríklad aj v tom, že už sa na Magio pláži nenapijete z plastového alebo nerecyklovateľného pohára. Taktiež všetky riady a príbory sú kompostovateľné, takže dokonca tu máme takú novinku, že máme tu aj komposter, máme spoluprácu aj s Olom, takže každý návštevník, ak má záujem, je pekne inštruovaný, kde má čo separovať a ako to má robiť, pretože my si niekedy si myslíme, že to vieme, ale nie je to také ľahké a treba sa to naučiť, aby potom vlastne ten odpad bol triedený a dopadol správne, ale vrátim sa k tomu bioodpadu. Tu máme teda ten komposter. Áno, a k tým komposterom, nie konkrétne tu, on je trochu skrytý, ale sú na to... Toto je separovaný zber. Tak, toto je separovaný zber. Ale možno, že taká perlička k tomu by odpadu a kompostovaniu. On následne ide, ten odpad vlastne sa spracuje a vytvára sa z neho elektrická energia. A múdre hlavy prepočítali, keďže my samozrejme máme odhad, koľko sa tu asi spotrebuje jedla, koľko je tu zvýškov a aký bol odpad po tie minulé roky. Takže to množstvo elektrickej energie, ktoré my vytvoríme z toho odpadu, vraj pokrie potrebu elektrickej energie pre približne 260 domácností na jeden mesiac. Takže to sú ako keby také drobnosti, ale naozaj chceme byť inšpiráciou pre ľudí aj v tom, že každá drobnosť, ktorú urobíme, tak naozaj môže pomôcť. My sme sa práve aj takým tým brandingom a nejakou komunikáciou na rôznych miestach vlastne snažili byť tiež inšpiratívni. Hovoríme tu aj, že bez slamky sa pije ľahšie a naozaj zákazník na Magio pláži nedostane slamku. Ak by ju chcel, tak si musí priplatiť, ale bude vlastne ekologicky rozložiteľná a bude z papiera. Takže... Piesok je tu, takže piesok deti sa majú tu, ako zahrať. Deti sa majú, presne, športoviska sme zachovali. A teraz, keď sa pozerám na sprchy napríklad, tak tam vidíte tie solárne kolektory. Takže naozaj máme partnerov, ktorí nám pomohli s týmito ekologickými riešeniami. Takže to je tiež... Áno. Smart riešenie, takže smart lavičky. Rodičia, keď sa budú pozrieť, ako sa ich deti... ak budú sedieť v tieni a budú sa pozrieť, ako sa ich deti hrajú, tak si môžu v kľude dobiť mobil. Nie. Sú zariadenia, na ktoré už to podporujú, že si to tam len ako položíte a nabíja sa vám to automaticky, ale samozrejme aj na staršie zariadenia, ak sa tam pripoja, tak to ide. Dobre. Športoviska zostali ako z minulosti, takže máme volejbal. Áno, obľúbený plážový volejbal zostáva. Dá sa tu hrať aj plážový futbal a plážový tenis. Ak si návštevníci pláže chcú rezervovať tieto športoviská, môžu tak robiť cez chatbota na našom Facebooku, cez stránku, cez aplikáciu Magio pláže alebo telefonicky. Takže dá sa to rezervovať, je to všetko zadarmo. No, a dá sa tu aj nájsť, nie? Áno, odporúčam super bezobalové nanuky, Marinelo. Ja mám packa pre macka. Ja mám nejakú jahodu s mangom a je výborný. A čo ostatné sú tu? Čo si ľudia môžu dať? Prevádzky. Je to super, lebo idete si to kúpiť sám, nevytvárajú sa tie dlhé rady a tí ľudia sú obslužené oveľa skôr. Máme nové prevádzky, urobili sme to tento rok takým street food štýlom. Edokín,
New York City Corner, La Marine Bistro a tam vznikla nová pizza, ktorá sa volá Slice a bola vytvorená špeciálne pre Maggio Plash, tak verím, Slice. Že áno, verím, že bude všetkým chutiť. Pekne písané po slovensky. Slice. No fajn. A toto je tiež také bio? Alebo ako je toto myslené? Či to je dekorácia? Áno, je to dekorácia. Dobrý deň. Ale vidíte, že v drevených trepníkoch. Ako je to s otváracími časami? Môžete si zašportovať a nájsť sa na pláži večer do 10:00, ale ak by ste chceli posedieť dlhšie, tak kľudne do polnoci každý deň. Bary sú do polnoci? Áno, áno. Nápoje sú podávané do polnoci, super. Vyskúšame.